Ja milujem židovské vtipy. A počul som, hádam, jeden z najkrajších teraz, akože kón išiel do neba a svätý Peter sa pýta, no a čo je tvoje zamestnanie? Ja mám reštauráciu, som reštaurátor. No. A otecko, čo bol? Reštauráciu mal, reštaurátor. Starý otec, reštaurátor a tak. No tak dobre, vchodia, no to nie je všetko. Ale otec môjho starého otca bol reštaurátor. No dobre, dobre, však už chodí. No nie, aj otec môjho prastarého otca a jeho prastar, všetci boli reštauratéra. A už stačilo tak, no, ale aj ten predtým bol stále bol reštauratér. Dobre, a o čo ti ide? No účet za poslednú večeru nie je zaplatený.